Pošli potom. Ty uvidíš, že sa zostráš takej vody. Moje zlato sa nevie napiť. Však chod tam máš väčšiu, Dilko. No, dobre vyzeráš, ty, Janko. Áno. Hej. Nech sa zabára. Mia. No, fuj. Počkej, nás tam. Mia, no poď. Čo píšlo? Ja fuj, celá svinia má poď. Dve prasatá Dneska normálne. neviem, či ju nebudem musieť baženiť. No Tiana tiež do vane. No je kúka, jak dve prasce. Ale no, pozri, ona, ty A si Mia ešte jak krochta. rozťahovala, pozri, jak je zo spodu. Tycho na písky. Celé. Ja pozri sa na Tianu, na toto. Na písky. Pozri, ale pozri, aká je rada, že je v blate. Hej. Kúkaj, ona celý spodok úplne je. Pozri, ešte zadné stehno. Toto nie sú psi z dediny. Hej. Tycho na... Ty si ciknúca. Jak z ňou pôjdem domov? No opáš sa ma za toto. Však kúkaj, tu je celá riava. Ó, hromy. Hromy, blesky, Hromy blesky.